dvojica má svoj štart povolený. Martin je skúsený jazdec, ktorý nám predstavuje svojho mladého, dúfajme nádejného koníka. Absolvuje prekážku číslo 1. Žiadne podkovy nemá. Pokračuje na prekážku číslo 2. Zmena smeru o 180 stupňov. Dvojica pokračuje od koní s čiarou na 4 cvalové. Skočený Martin. Ide po prekážke číslo 10. Zatiaľ sme presne v polovici. Bez vážnejších problémov absolvovaný parkour. Trošku zďaleka uskočená prekážka. Ale to sa stáva. Mladý koník nemá toľko skúseností. 5, 6, 7 pekne absolvovaná, dvojskok. A tu registrujeme trošku neposlušnosť. Jazdec trošku svojho koníka upozorní, upokojí a bude absolvovať ďalší nájazd. Možno je to aj preto, že bandita sa v skúšovnom kole za tou prekážkou šmykol a možno si to trošku pamätá. Ale vidíte, že Martin sa s tým vyrovnal, pokračuje pekne, ďalej svoj parkour, absolvovaný dvojskok, Kôň sa skoncentroval a pokračuje na prekážku číslo 9. Trošku ďalej absolvovaná 9. A posledný skok do cieľa, dvojicu máme v cieli.